každý chlapec má tie sny, tie povolania. Aj napríklad jedným bol pre mňa, že velolekár, druhé bolo cestovateľ, moreplavec. Niektoré sa mi splnili, ale tento smetiar sa mi ešte nesplnil, tak som to chcel spraviť. Vždy sme sa mi snažili vo firme robiť veci ekologicky. Separujeme zber, možno jedna z prvých firiem vôbec, sú to v Bratislave. Naše cesty po svete sa snažíme robiť tak, aby naozaj sme nezanechali odpadky, ale niečo mi tam chýbalo. Chýbalo mi tá naozajstná skúsenosť s tým a teraz už dostávame až taká tvrdá, že som z toho ochorel. Páči sa mi tie hrozné všelijaké príhody, dobre, že dávaj si pozor na prsty, vidíš, ja nemám prst, kvôli tomu zlomená noha, niekoho zabilo, niekoho rozštvrtilo, pozor na potkany, pozor na kuny. Dobre, tieto hrôzostrašné veci sa mi najviac na to páčia. Je to taká robota snov podľa mňa. Mňa by to fakt bavilo, aj keď prvý deň som mal strašnú svalovicu, na druhý deň som sa zle obliekol a zmokol som a prechladol som. Dobre, ale myslím, že o mesiac, o dva by som bol v tom. Bratislava je jedno prekrásne, čisté mesto. Naozaj, čo sa týka odpadkov, krasavica na Dunaji, máme tu čisto. Len chýba uznanie tejto práci. Dobre, to vidím. Treba uznať a ľudia si neuvedomujú, čo pre nás títo smetiari robia. Ešte to nejdem. Oni to robia oveľa rýchlejšie. Ináč tieto topánky sú geniálne, má to takú oceľovú špicu, čiže mne padol celý kybel na nohu, nič sa nestalo, ale strašne sú tvrdé, tak ma v tom bolia nohy, mám strašné otlaky. Každé auto je iné. Mal som už auto, ktoré malo tento točivý list. Dobre, toto je zasa iné. Mal som auto s pákou, to mám radšej, keď som tie smeti dával pákou dole. Toto má gombiky. Horný dole, toho sa mi až tak nepáči. Ale hovoria, Lajo, ktorý tu robí 25 rokov, hovorí, že na to sa dá zvyknúť. Je tu strašne veľa fint. Na každý koš majú vlastnú fintu. Dobre, každú chvíľu sa niečo pokazí, vedia to opraviť. Stále sa stretávam s drobnosťami, s nuancami. Niektoré sú krásne veci, keď pustíte koš 200 metrov dole, ide sám. Ale niekedy ho tlačíme 200 metrov hore. Môj najsilnejší zážitok, to bolo vtedy, keď už sme išli vyvážať tretiu fúru a ja som už fakt nevládal. Ja som sa ledva držal tých tyčí, mal som mozole, dobre, ja som myslel, že tam odtiaľ odpadnem. Je to fakt makačka. Vieš, čo som hrdým členom olympijského výboru. S Olom sme sa dohodli, že zoberieme olympijskú vlajku a umiestním ju na 3 význačných bodoch Zeme. Je to vlastne prvý ten bod bude najsevernejší bod Európy, Nordkap v Norsku. Tam vyrážam o týždeň. Ďalší bod bude Severný pól, kam sa plavím na ľadoborci. No a odtiaľ pôjdeme dole do Tarify. A to je najjužnejší bod Európy, odtiaľ dole na Saharu. A všade bude vliať olympijská vlajka. Toto by si mal každý vyskúšať. Čo to je vlastne ekológia? Keď tu visíte za týmto autom a robíte od polnoci do 8 do rána, makáte jak blázni, tak toto je niečo.